Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level Zakliatá čarovná čistina. Vysnuté stromy, sneh, desivá socha. Čo sa stalo s čarovnou čistinou? My blade is yours. Zbieraj mince, znič ogrov. Vrátili sme sa na zmenenú čarovnú čistinu. Ogrovia ju zakliali. Bull je stále tu, nedotýkaj sa preto diamantov. Vyzbieraj všetko okrem diamantov, poraz všetkých nepriateľov okrem burlov. Máme tu cyklus Valtru a začneme hľadaním najbližšieho predmetu. Využijeme známu metódu. Nájdi najbližší predmet, ten predmet si uložíme do premennej item. A teraz využijeme to, čo sme sa naučili pri skracovanom vyhodnocovaní logických výrazov. Takže ak predmet existuje, and jeho typ a teraz nie rovná sa, toto je porovnávanie. A keď chceme dať, že nerovná sa, dáme výkričník a rovná sa. Takže ak jeho typ sa nerovná diamantu, tak ho vezmeme. To znamená, berieme všetko okrem diamantov. Item pos x, item pos y. To znamená, ak ten predmet nebude existovať, ak nám táto metóda vráti null, tak to null sa vyhodnotí ako false. No a už je to jasné, že toto všetko bude tiež false, takže toto sa nebude vôbec vyhodnocovať, bola by to zbytočná práca, a takže sa nedostaneme k tomu, že by sme zisťovali typ null, čo vyhazuje chybu. No a rovnakým spôsobom nájdeme aj najbližšieho nepriateľa. Metóda nájdi najbližšieho nepriateľa, uložíme si to do premennej nepriateľ, enemy, ak nepriateľ vôbec existuje, and, aby nenastala chyba, ak nepriateľ nebude existovať, pretože zistovať typ od null sa nedá, to sa vyhazuje tá chyba, a ak typ nepriateľa nie je, to znamená rovnaký postup, výkričník rovná sa, ak to nie je burl, to nie je burl, tak budeme útočiť. Odoslať. Diamanty nezbierame. Na burla neútočíme. Toto je level, kde sme si zopakovali skrátené vyhodnocovanie logického výrazu z AND. Tento raz však sme ako druhý operant nepoužili porovnávanie, ale sme zisťovali, či typ je rôzny od daného typu. Či je predmet rôzny od diamantu, alebo či je nepriateľ rôzny od burla. No a symbol pre nerovná sa je výkričník, rovná sa.